Ahoj, vítaj pri 8. dni spúšťania AI modelky od úplnej nuly. Sme na veľmi signifikantnej čiastke, dnes v noci sa stalo niečo úplne insane a celkovo v podstate dnes, týchto posledných 24 hodín. Posledné video som točil včera, bola tam o dosť nižšia revenue, bolo tam 3,5K a teraz ako môžeš vidieť je skoro 5,5 tisíca revenue. Posledných 24 hodín bolo úplne insane, prišiel nám tzv. Whale, čo je človek, ktorý pošle moc veľa peňazí, whale, chápeš, ako veľryba. No a jeden typek poslal $1190, poslal dva typy po 500 a za posledných 24 hodín sme mali obrať $1905, čiže keď to celkovo zaokrúhlime, skoro 2K. Čiže poďme to spolu rozobrať, ako sa nám to podarilo vyčetovať, ako aj tebe jeden človek môže úplne zmeniť revenue na vlastnej AI modelke a čo si z toho vziať. V tomto videu sa budeme baviť hlavne o chattingu, chcem ti to ukázať, keď si tu vľavo otvorím v podstate notifikácie a dám si tips, tak sleduj. $100 tip, $200 tip, $500 tip, $500 tip, to je za dnes. 17 hodín, 17 hodín, 13 hodín a 9 hodín. Čiže otvorím si tu naspäť celú revenue a poďme to spolu prebrať, ako to funguje. Tento typek, čo poslal $1200, bol normálny typek, normálne prišiel a šiel chatovať s modelkou. Písal si s modelkou a v podstate človek je ochotný poslať tým viac, buď čím viac má nasledovanú modelku na Instagrame, alebo čím viac s ňou komunikuje. Samozrejme, keď človek komunikuje, alebo teda tá modelka komunikuje s tým človekom, čiže človek s človekom, lebo je tam chatter, viac ako 3 dní a ten človek na druhej strane, čož je zákazník, stále nechce poslať ani $1, neoplatí sa to ďalej skúšať. Pravdepodobne ten človek buď nič nepošle, alebo je to time waster, to znamená, že míňa tvoj čas. Za to naopak, keď je to taký človek, že len príde a rovno chce posielať peniaze, ju pravdepodobne má veľa nasledovanú. Ako je možné, že poslal $1190? Je to veľmi jednoduché, ja som pozeral tú konverzáciu, ale nechcem to tu konkrétne ukazovať. Tak v podstate prebiehalo to tak, že typek došiel, napísal, že by chcel vidieť celý album modelky, že by chcel vidieť celú holu a všetko a ten chatter tam napísal, OK, mám celý album a teď môžem ti to predať. Bavili sa back and forth, to znamená, že sa stále bavili o cene, navrhol $200, povedal, že nie, navrhol $300, povedal, že nie. Ten chatting je taký v úvodzovkách, toto by niekedy v budúcnosti mohlo vyznieť čudne. Poviem to tak, ako to je, nebudem si tu zbytočne vymýšľať. Snažíš sa predávať tak, že je niečo vždy prvýkrát, že tá AI modelka to robí prvýkrát, že tá AI modelka to robí len pre neho a v danom čase. V tomto prípade sa ten človek cíti špeciálny, má pocit, že to je len pre neho, čiže sa cíti ešte viac individuálne špeciálny a má pocit, že to je teraz. To znamená, že teraz má chuť to vidieť, chápeš, lebo toto je ten moment, kedy ten človek má záujem o ten content. Ten týpek má záujem o ten content, tak zrovna nehrá golf, chápeš, pravdepodobne je sám niekde v miestnosti a ten zbytok si vieš domysleť. To znamená, že to nie je moc dlhé časové pásmo. V tom časovom pásme ten chatter tam musí byť, preto sú tam tí chattery namiesto mňa, lebo ja mám milión iných vecí na starosti, aby som to dokázal manažovať a tebe za chvíľu poviem tiež, ako si vieš takmer zadarmo zohnať chatterov. Ale vráťme sa k tomu, že ten človek, keď to chce v ten daný čas a baví sa o tom s modelkou, je teda nejako zrušený, to znamená, že sa mu to predáva a nakoniec sa dospelo k sume, že sa predajú 2 albumy za $500 a po nejakej argumentácii to odsúhlasil, ale keď predávaš na Fanview, tak máš vždycky nižšie dane z typu, ako keď pošleš content a on následne zaplatí. To znamená, že bola nižšia daň, konkrétne z typu, prišiel na viac peňazí, teda to typol $500 a $500 a následne sa mu poslali oba albumy, ktoré si od modelky kúpil. To sa nestalo, potom tam bol ešte $200 typ, to bol celkom podobný scenár, ale bolo to zase troška iné. Aj predtým sa predal nejaký obsah, až potom sa podarilo prehovoriť na ten typ. Vždycky, ak mám ti dať nejakú radu k chattingu, čo sa týka aj u nás, čo využívame, ináč napríklad včera som o tom hovoril, ale chápeš, teraz sa naša chatting revenue oveľa zvýšila, čo tam je 4000 ku 500, čo je v podstate 1:8, čo je teraz oveľa lepšie, čiže keď príde jeden človek, tak za $1 toho, čo príde, že ten človek dá $1 za subscribe, tak $8 sa z neho vyčetuje, čo je už veľmi dobrá konverzia na AI modelky, už je to fakt dobre. Keď už to bude 1:10, tak vtedy to bude, že top, ja budem strašne spokojný. Vráťme sa späť k pointe. Čo chcem povedať je, že vždycky zvyšuje šancu toho, že ten človek pošle viac peňazí, keď je tam vybudovaný v úvodzovkách nejaký vzťah, samozrejme vie o tom, že to je AI modelka. V podstate si to na Fanview môže zistiť, pretože tá AI modelka to má napísané v bio, že to je AI modelka. Mimo toho, keď tam je a tá modelka mu vždycky pošle niečo zadarmo, nejakú teasing fotku, niečo čo sa deje, chatuje s ním zadarmo, baví sa s ním, zaujíma sa o ňoho, má podobné hobby. Všetky tieto veci sú len súčasť toho, aby sa tá revenue zvýšila. Zároveň je veľmi potrebné tú cenu postupne zdvíhať. Chápeš, začať nižšie na tých 15, 20, 25, $30 za niečo, čo nie je explicitné. Kľudne predaj fotky v spodnom prádle. Záleží, o čo má ten človek záujem. Kľudne predaj fotky nôh, predaj hlasovky. To, o čo má ten človek záujem, budeme predávať a postupne zisťovať, aká je cenová kategória tohto človeka. Pretože nechceme prísť zbytočne o peniaze, aby sme mu predali
predali content za lacnejšie, radšej skúsime predať za drahšie a je menšia možnosť, že zaplatí, ale keď zaplatí, máme viac peňazí a keď nezaplatí, vždycky vieme zlacniť. Rozumieš, určite chápeš, čo sa snažím povedať. Čiže ako postupne predávať, je to tzv. Storyline. Storyline je, že sa niečo deje v danom konkrétnom čase a to postupne predávaš. Poviem príklad, my tu máme pripravené storyliny, že sú nohy, postupne chápeš, potom sú holé nohy na konci, to isté s modelkou, že je oblečená, postupne sa vyzlieka. Toto v podstate predávame to postupne, takto sa zdvíha tá cena. Podľa toho, ako je moc explicitne odhalená na tom kontente, zároveň sa snažíme popri tom celý čas s ním komunikovať, aby on si spojil ten zážitok s tým. Môžu sa stať dve varianty. Prvé je, že zaplatí a ten zážitok si nespojí s tým, že to bolo dostatočne worth it, akože to nemalo takú dostatočnú hodnotu toho, že zaplatil a už nebude chcieť do budúcna vidieť úplne explicitnú tú modelku, len si občas niečo kúpi. Ale to, ako to robíme my, a určite to odporúčam aj tebe, aby si maximalizoval aj hodnotu pre toho človeka, to znamená, že keď ten človek zaplatí, popri tom sa tá AI modelka o neho zaujíma, zisťuje tie informácie a predá mu čo chce, na konci dňa sú obaja spokojní, tak ten človek sa rád vráti a rád zaplatí opäť. To znamená, že to som chcel veľmi podotknúť, to je dôležité. Taktiež tie storyliny znamená, že začne nejakým spôsobom oblečená a postupne sa vyzlieka, s tým sa zvyšuje cena, môže začať $20, $50, potom $50 už môže byť hore bez nejakých $70, potom môže byť fully naked, už môže byť nejakých $100, $150 a keď tam má aj nejakú hračku, poviem príklad, čiže to môže byť nejakých $200 a tak. Postupne, keď to sčítaš teraz, tak si sa dostal na $400-500 za jeden storyline, za jedného zákazníka. V priebehu, ja neviem, 15 minút to ten človek nakúpi, chápeš, proste málo komu to trvá dlhšie. Určite chápeš, o čom sa teraz bavíme. Čiže takto v podstate predávaš. Našťastie ja už túto prácu nerobím a chcel by som tebe povedať, ako hneď zo začiatku si to môžeš rozbehnúť, ako ti dokáže pomôcť buď moja skupina, alebo ti teraz dám free rady. Free rady sú také, že ti odporúčam, že dokážeš nájsť niekoho buď v Telegram skupinách, alebo v nejakých Discord skupinách, v Reddit forách, dokážeš niekoho nájsť v podstate weboch, čo sú k Filipíncom alebo ľuďom z Afriky, čo dokážu četovať buď za veľmi lacno, $2-3 na hodinu, alebo potom sa dokážeš s niekým rozdeliť o revenue. To znamená, že má nejaký revenue share, poviem príklad, že im dáš 5-10%. My platíme, obe sa snažíme, aby ten človek mal aj motiváciu, aj nejakú overpay, aby bol s tým spokojný. Čiže to je taký, v podstate, máme četerov z tretích krajín hlavne. Máme teraz aj nejakých Čechov. Češi sú samozrejme super v tom, že a Slováci teda, že je dobre s nimi sa dorozumieť, ale potom samozrejme tí Filipínci, keď už sú vytrenovaní, tak tie peniaze pre nich nie sú tak nízke. Pre nich je to veľmi dobrý peniaz, keď si zarobia četovaním a sú za to vďační a sú veľmi pracovití. OK, a posledná vec, čím by ti dokázala pomôcť moja skupina, tak je to, že ja dávam ľuďom aj celé chatting guidy, podľa čoho majú chatovať tí chatery a podľa čoho prípadne ľudia. Odporúčam ti na začiatku, keď chatuješ ty, si to vyskúšať, aby si vedel podľa tvojich skúseností hajrovať ďalších ľudí a presne vedel, aké požiadavky im máš dať, aby si vedel, aký pay im máš dať a ako ich naceniť samozrejme. Mimo toho, keď už to budeš mať hotové, tak by som sa pozrel ďalej. Sústredil by som sa na tie ďalšie veci, pretože vždycky treba v biznise outsourcovať a vôbec nerozmýšľaj hneď na začiatku nad tým, že toto nechcem robiť ja, alebo tak samozrejme je to súčasť tejto našej práce, že takto to robíme, takto predávame. Nepozeral by som sa na to negatívne, práve naopak pozitívne, pretože za ľahké peniaze a málo práce to dokážeš outsourcnúť. Pre ľudí v mojej skupine dávam full chatting guide, podľa ktorého dokážeš vytrénovať buď seba alebo chatera, plus stránky, odkiaľ ich zohnať. Takže máš istotu? No nemáš istotu v podstate, lebo každý človek je iný, ale vieš, že aspoň tá stránka celkovo, keď prípadne vyskúšaš viacero ľudí, tak nájdeš niekoho, s kým budeš spokojný a vždycky volume negates lack, to znamená, že nájdeš niekoho spoľahlivejšieho, čím viac ho buď trénuješ alebo čím viac hľadáš ľudí. Tým by som chcel uzavrieť toto video, túto kapitolu o chattingu. O Instagrame som tento pár nič nehovoril, pribudlo nám asi 300 followerov. Zatiaľ sa tam nič nejako nezmenilo, nepohlo, takže dám na to update soon. Peace.